Konečne mám čas si ísť nastriekať, upraviť kolesa. Doteraz som nemal vôbec čas, čo toto bolo práve že najhoršie. Škoda, že to počasie mi trošku nepraje. Sice neprší, čo je dobre, ale trošku pofukuje. Takže idem si vybrať kolesa, ktoré som dostal ako dar. Za čo mi pekne krásne ďakujem fanúšikovi a už aj kamarátovi. No, mám 16 spidery, ale sú zelené a ja chcem ísť na čierno. Proste zelené nechcem, nepáčia sa mi zelené a na aute by to vyzeralo hrozne. Takže ideme si ich nastriekať, samozrejme, na ktoré škrabance opraviť. A ja som strašne zvedavý, ako to bude vyzerať na tých 16-kách. No, nezatváraj sa mi. Takže takto nejako to vyzerá. Som ich tu natlačil. Nejak sa to podarilo. 16-ky, ale také tu nás sú zelené. Ako je to metaliza, ale no, nehodí sa to. No, keďže pofukuje, tak som si dal takúto mám prachovku. Nie na prach, ale kvôli zvukovi nešušťal, lebo keď som si vypočul hneď prvé video, alebo začiatok, začal šušťať. Ešte predtým si môžeme pozrieť. Jaké sú? Špinavé, odreté, preto ich chcem poriadne prečistiť, umyť, zavážem, pôjde dole. No a na niektorých sú také tlá nevadí, také tlá škrabančeky, toto vôbec nevadí, toto úplne že je minimálna vec, toto vôbec neriešim, to nie sú nové elektróny. Budem si ich sám striekať so sprejom, takže nebudú na to mi ako 100%, ten je tiež v poriadku. Ale je to jeden taký, ktorý je fakt, že na tom dosť špatne. No, ten je tiež OK. Takže nakoniec úplne posledná elektronka. Rus vyzerá takto. Toto bude musieť prešmierbľovať, aby to bolo fajn. No, ideme si umyť.
Takže ideme striekať elektróny, tak ako som to ja robil, nerobte to nikdy, neopakujte po mne, ja si to robím proste po svojom, podľa seba. Tieto elektróny neboli kupované, ale darované, ja iba ich prestriekam na čierno, takže na tom sa nič nebude nejako extrémne upravovať. To, že bude opadávať farbu, tak je mi to úplne jedno, lebo aj tak plánujem, že tieto neskôr elektróny pôjdu na zimné, alebo sa predajú, keď už tak, a kúpim nejaké už nové, nejaké poriadne, no uvidíme, ale nedávam si momentálne teraz na tom vôbec záležať. Robím tu iba video, aby ste videli, že som zmenil tie elektróny a dal som ich na auto, že ako to bude vyzerať, ale neopakujte po mne, hej. Vôbec to není rada ani tip, ako to máte robiť, takže vy si to dajte zrobiť profesionálne, dajte sa tam záležať, ale rovno si kúpte nové. No ja idem pokračovať ďalej robiť v takéto fušeračine. Zobral som modrú metalizu a som zrobil taký frkanec na to a ty kokos. Akože, fúha, celkom dobre to vyzerá, keď sa na to pozrieme. Vidno taký, také trblietky. No, niečo nové, takže budú také modro, alebo skôr také čierne s modrými trblietkami metalizy. To znamená, že som tak zobral, z diaľky som pofrkel a samo to už nafúkalo, nasiaklo. Tu je toho trošku viac, to nevadí, ale tu keď si môžete pozrieť, je to trošku inak.
paráda. Máme to nastriekané a vôbec to nevyzerá zle. Čierna akrylová, potom lesklá matná metaliza. Je tu na trošku také kvapočky, ale to je taký detail, že to aj neriešim. Ale dobre to vyzerá, že? Čierna, tu na ušite takto modrá. Hlavne na slnku, je, lebo teraz je čierna, ale keď sa pozriete bližšie, tak vidno, že je do modrá. Ja napríklad tu na zdialky ani nevyzerajú, že by boli modré. Alebo do modra tá metaliza chytala. No ale vidno tam. Vidíte teraz napríklad na odraze. Fú, no náhodou to vyzerá celkom fajn. Takže ja som nastriekal, necháme to presušiť a potom od 2 dní na to idem prezúť. No, a vy budete vidieť už výsledne, ako to bude vyzerať, ale podľa mňa s tými frkancami, alebo nie, že frkance sú také, skôr, že som striekol podľa vetra a tá metaliza len proste tak vletila na ten čierny lak, hej. A nakoniec som dal kríci a taký to je výsledok. Takže podľa mňa je to celkom fajn, dobre to vyzerá, moc sa mi to páči. Takže uvidíme, ako sa to bude páčiť ostatným a vám. Je to taká menšia inšpirácia, že ako môžete na rýchlo si to spraviť. Nerobte to, ako som to robil ja, lebo ja verím tomu, že tá farba to opadá a nevyzerá to na 100% dokonalo. Ale keď tak sa pozriete z diaľky, nie je to špatné na za 2 hodiny roboty. Podľa mňa celkom fajn. No a tu už keď sa obujú správne rozmery pneumatik, hodím to na auto. Strašne som vedavý, určite asi aj vy. Takže prešli 2 dni a ja mám konečne nahodené tie správne pneumatiky. Poďme sa to pozrieť, ako to vyzerá, ale vyzerá to pre mňa veľmi dobre. Si všimli? Toto je pigmenty, metalízy. Akože vyzerá to brutálne dobre. Na slnku, jak sa to odráža. Wow, super.